Takže práve skončili Oscary, je 4,49. Poďme si to zhodnotiť. Tento rok som sa rozhodol netočiť predikcie, pretože ja som si tak trošku uvedomil, že asi je blbosť predikovať film, ktorý som absolútne nevidel a nechcel som len tak strieľať. Prvá kategória, ktorá bola vyhlásená, bol herec vo vedľajšej úlohe. Vyhral to Kieran Culkin za film A Real Pain. Plánujem si tento film pozrieť, tento som nepozeral, keďže nebol nominovaný na Best Picture. Ako aj som tušil, že to bude on, lebo aj na predošlých oceneniach získaval množstvo cien. Aj sa teda hovorilo o ňom celkom dosť. Moja predikcia v podstate bola, že to vyhrá on. V ďalšej kategórii, čo boli najlepšie kostýmy, tam som očakával, že to vyhrá Wicked, lebo bolo to dosť zjavné, že to bude Wicked, aj keď akože dosť som to prijal complete unknown. Uznajme, hej, že Wicked si to zaslúži viac, keďže, ak som povedal, keď som recenzoval Wicked, ide o muzikál a tie kostýmy robia veľké percento, aby ste dobre spracovali námed a myšlienku toho daného muzikálu. Takže toto bolo celkom zaslúžené. Najlepší make-up a vlasový dizajn. Minulé roky som túto kategóriu ignoroval, keďže boli tam väčšinou filmy, ktoré som nevidel alebo nepoznal. Avšak tento rok tu boli všetky filmy, ktoré som videl. Veľmi som to prijal, aby to vyhral The Substance, tak sa teda aj stalo, pretože to, čo predviedli v tomto filme, tak to bolo brutálne. Trošku som sa obával, že to vyhrá Nosferatu alebo Wicked. Akože OK, aj Nosferatu bol ten hlavný týpek dobre spracovaný, ale Substance si to podľa mňa zaslúžil viac. Najlepšia hudba vyhral Brutalista. Moja predikcia bola, že to vyhrá Emilia Pérez, pretože keďže boli dve pesničky nominované, ale to samozrejme v inej kategórii, myslel som si, že asi dajú aj soundtrack ako celok. Potom druhá voľba bola Konklave, lebo aj to malo celkom dobrý soundtrack. Ale nakoniec som rád, že to vyhral Brutalista, lebo to bol môj tretí tip. Ja som mal tieto tri filmy tak na jednej takej čáre, že buď, alebo. A naozaj Brutalista mal vynikajúci soundtrack a ten soundtrack vynikajúco dotváral ten daný film a veľmi pomohol tomu filmu, môžem povedať. Takže zaslúžene. Rovno poviem aj najlepšiu pôvodnú pieseň, keďže sme pri hudbe. Ako som povedal, tu boli dve pesničky z Emilie Pérez, čo už tak trošku naznačovalo, že asi to bude jedna z nich, tak sa teda aj stalo a vyhrala to pesnička El Mal. V podstate čakal som, že to bude jedna z týchto, lebo naozaj tie pesničky sú aj také, že chytľavé, síce ja by som si ich nejako nepustil, sú fakt chytľavé, keď som pozeral ten daný film, takže predikcia vyšla. Kategóriu najlepší krátkometražný hraný film, ani jeden som z týchto filmov nevidel, nevenujem nejako pozornosť týmto kategóriám, že krátkometražný, animovaný, hraný, dokumentárny film. Vyhral to film I'm Not a Robot. Nemám veľmi čo povedať k tejto kategórii, nevidel som tie filmy, takže len oznamujem. Najlepší krátkometražný animovaný film vyhral In the Shadow of the Cypress, takisto nemám čo povedať, takže ideme rovno ďalej. Najlepší adaptovaný scenár. V podstate bolo mi jedno, ktorý film to vyhrá, bol tam jedine film Sing Sing, ktorý som nevidel a vyhral to film Konklave. Akože pohodičke, nie som nejako nabrúčený, že ježiš, čo to vyhralo. Ja som spokojný, Konklave bol super film. No a teda ďalšiu kategóriu najlepší pôvodný scenár vyhrala Anora. Tam som čakal, že to bude asi Brutalista, respektíve Substance, keďže Substance som očakával, že bude top film. No ale tak teda bola to Anora. Čo v mojom prípade ako tiež v pohode, lebo Anora bol vynikajúci film. Najlepšia herečka vo vedľajšej úlohe, tuto to bolo také, že jednoznačné. Bola to Zoe Saldana vo filme Emilia Pérez. Táto herečka, keď ju nejako nepoznáte, tak ona hrá tu Neytiri v Avatarovi. Naozaj akože zaslúžene, pretože spravila veľkú úlohu. Ba niekto by si myslel, že ona bola tou hlavnou v tom filme, ale nie. Najlepší dokumentárny film, nevidel som ani jeden, vyhral to film No Other Land
Ale z tých ukážok, ktoré ukazovali, som aj tak trošku tušil, že to vyhrá tento film. Tuším sa tam rieši vojna, neviem či zrovna v Palestíne, ale tak počas roka som zaznamenal, že ľudia písali vo viacerých streamoch alebo kde to bolo možné, že Free Palestine, tak trošku akoby vyzdvihli tú danú situáciu tým, že určili tento dokument a možno si ho aj pozriem niekedy, aby som teda vedel, že o čom to je konkrétne. Páči sa mi, keď na takýchto oceneniach vzdajú hold takýmto filmom, takýmto menej známym aj dokumentom a ľudia to majú v povedomí, vedia si to keď tak nejako nájsť a hneď je človek lepšie informovaný. Najlepší krátkometrážny dokumentárny film vyhralo The Only Girl in the Orchestra. Nevidel som, takže ideme ďalej. Ja týmto kategóriám nevenujem pozor, ja som rád, keď stihnem Best Picture filmy a ostatné mi je nejako jedno. Už ideme na také tie zaujímavejšie kategórie a máme tu kategóriu najlepší medzinárodný film. Vyhral to film I'm Still Here. Toto je film, ktorý mi jediný chýba z tej desiatky, čo boli nominované filmy na Best Picture. Je to brazílska produkcia, takže Brazília tuším prvý Oscar takto získala, čo je pekné a určite si tento film plánujem pozrieť, keďže je jediný, ktorý mi chýbal, nemám si ho zatiaľ kde pozrieť, takže dúfam, že čoskoro sa k nemu dostanem. Najlepší animovaný film, tuto to bolo taktiež, že jednoznačne môžem povedať, aj keď ani nie, ale podľa toho, aké ocenenia tento film získal, som tušil, že to tak bude aj v tomto prípade a vyhral to film Flow, Mačacia Odisea. Ja už z prvotí, keď som videl zábery, respektíve keď som už počul o tomto filme, tak som tak trošku tušil, že tento film bude celkom uznávaný na týchto oceneniach a tak sa teda aj stalo. Má to veľmi peknú animáciu a čo som počul, nepadne ani slovo v tomto filme, v tejto rozprávke. Je to taký film, ktorý je asi teda skôr pre deti, ale je to super v tom, že keď to sleduje to dieťa s rodičom, tak po filme môže nasledovať diskusia, že ako dieťa vnímalo tú danú rozprávku a ja som veľmi na toto zvedavý, ja si to plánujem pozrieť, takže teším sa na to. Túto kategóriu oznámil Ben Stiller a bolo to veľmi originálne oznámené, že on bol na takom podstavci, ktorý sa nevysunul úplne a išiel oznámiť najlepšiu výpravu, takže to sa akože vyjadrím o chvíľu k celkovej showke. Každopádne najlepšiu výpravu vyhral Wicked. Čo akože čakal som iný film, priznám sa. Asi sa najviac namakali na tej výprave. Postaviť tie kulisy a ty kokos všetko, aby to vyzeralo fakt jak v nejakej rozprávke. Takže asi fakt zaslúžený Oscar. Najlepší strih, dámy a páni, vyhrala Anora. Čakal som, že to bude Brutalista, lebo Brutalista bol jednak dlhý film, ale nakoniec chápem asi, prečo toto Anora vyhrala. Anora je veľmi špecifický film, ktorý má raz také tempo, raz onaké tempo. Aj keď sa zdá, že Brutalista mal 3 hodiny, vyše 3 hodín a Anora je kratší film, tak logicky, hej, by sme si povedali, že však automaticky Brutalista, ale nie vždy to tak je, že čím dlhší film, tak tým viac roboty, lebo vedieť dobre strihať je znakom toho, keď je film pútavý a to Anora bol. Bol to vynikajúci film, takže zaslúžený Oscar za mňa. Najlepší zvuk. Konečne sa dostalo aj k tomuto filmu, keďže aj som očakával, že keď tento film bude nominovaný, tak nepremení veľa Oscarov a ide o Dunu 2. Tam proste asi ani nie je o čom, lebo v tom IMAXe, keď pozeráte tú Dunu, tak ten zvuk to je brutálne jednoducho. No ideme na vizuálne efekty, najlepšie vizuálne efekty, dámy a páni, vyhrala opäť Duna. Čo bolo pekné, že druhý Oscar hneď po sebe, avšak obával som sa, že to vyhrá Planeta opíc alebo Wicked, lebo tam bolo toľko CGI-ka, že dovidenia, ale nakoniec som veľmi spokojný, že to vyhrá Duna, i keď môj tip bol Better Man, lebo Better Man bol fakt brutálne spracovaný, jak spravili tú masku opice a muselo to dať brutálne veľa roboty, ale tak hej,
Duna dala ešte viac roboty, keďže tam nešlo len o jednu tvár, ale o celé prostredie. Najlepšia kamera. Tuto to vyhral Brutalista a v podstate som spokojný. Brutalista je veľmi pekne natočený film, veľmi elegantne natočený film a tie zábery, musíte si pozrieť ten film, aby ste pochopili fakt, ako ja keď si vybavím ten film, veľa záberov na tú architektúru sa mi vybavuje, podľa mňa teda zaslúžený Oscar. No a ideme na posledné kategórie a najlepšieho herca v hlavnej úlohe. Priznám sa, ja som to strašne prijal Timothymu Chalamet, pretože Boba Dylana bravúrne zvládol jednak výzorovo, jednak rečou, a dokonca prespieval dané pesničky, že vznikol soundtrack k tomuto filmu, kde sú prespievané Bob Dylanové pesničky a vedieť to tak dobre zaspievať, vedieť ho tak dobre zahrať, akože halus na to, že Timothy je veľmi mladý herec, ale nakoniec to vyhral Adrien Brody, čo bol druhý typ. Tretí typ bol Ralph Fiennes, lebo hovorilo sa, že vyhrá to aj Ralph. Úprimne, ako Ralph Fiennes je super herec a on veľmi dobre vie rozprávať tak temne, však už poznáme ho ako Voldemorta, kde to vedel, tak už je to trošku na jedno kopyto. Ale ako nehovorím, že to je zlé, len Adrien Brody jednoducho zaslúžený Oscar. Jednak narobil sa viac a jednak on to vie proste. Ja som nevidel Pianistu ešte, i keď Pianista a Brutalista sú odlišné filmy, v niečom sú podobné, možno tým, akého pôvodu je. A naozaj proste, keď si to pozrete, uznáte sami, že Adrien si to jednoducho zaslúži. Ale akože halus, že Adrien mal najdlhší príhovor asi, ja neviem, možno aj v histórii Oscarov, lebo strašne dlho kecal, asi 5 minút v kuse. Ostatných hercov už stopovali hudbou, že už dosť, už hýbaj do rici. A tento normálne ho už stopli a on im ešte povedal, že ešte idem rozprávať, ešte idem to skrátene len rozprávať, pritom ďalšie 3 minúty kecal ty kokos. Ale akože mal peknú reč, musím povedať, že veľmi peknú reč, povedal to zo srdca, takže ale už som čakal, že kamo, akože halo, už dohovor, lebo tebe už nedajú Oscara na budúce. Najlepšiu herečku v hlavnej úlohe získala, toto ma veľmi prekvapilo, pretože očakával som Demi zo Substance, bol to aj taký predpoklad, že to vyhrá ona, avšak vyhrala to Mikey Madison z filmu Anora. Akože OK, ale aj keď ona je nositeľkou toho filmu Anora a bez nej by ten film nebol akým je. Keď si vybavím jej rolu, tak polovica filmu je nahá a polovica filmu škrieka, čo mne ako osobne nevadilo, ono sa to tam strašne hodilo, ale zas dostať Oscara za škriekanie, že niekomu nadávaš a takto tak. Ale akože, aby som to uviedol na prvú mieru, neškriekala, len nenadávala v tom filme, len môj predpoklad bol iný jednoducho. No. Najlepšiu réžiu vyhral Sean Baker za film Anora. Tu som očakával, že to vyhrá Coralie Farget za Substance, ja som strašne prijal tomu Substance, aby vyhral čo najviac cien, ale bohužiaľ Oscary sú Oscary. Veľmi ma mrzelo, že režisér Duny sa nedostal sem do najlepšej réžie, lebo on by si to fakt zaslúžil a keby ho tam dajú, tak to podľa mňa aj vyhra. Uvidíme, možno pri tretej Dune sa sem dostane, neviem prečo ho sem nedali, lebo Duna bola vo viacerých kategóriách a najlepšia réžia akože chýba tu Denis, takže halo. No a najlepší film, dámy a páni, to som ako priznám sa, ja som strašne chcel, aby to vyhral film Substance. To je pre mňa film roka 2024. Taký film som ešte nevidel, ale vyhrala to Anora. V podstate som spokojný, lebo Anora je, ako som povedal, veľmi špecifický film. Veľmi rád naň spomínam, nie za to, že by tam boli tie nahé scény, ale akú štruktúru ten film mal, že ty očakávaš, že ten film sa bude viesť nejakou cestou, zrazu sa tam stane niečo, čo očakávaš, že bude, aspoň ja som to tak vnímal, hej. Teraz nastane scéna, ktorá bude trvať tak 2 minúty a pohneme sa ďalej, ale nakoniec tá scéna sa stane pilierom celého filmu. Od toho momentu sa ten film začne vyvíjať úplne iným smerom. Taký film som takisto nevidel ešte. Ďalej som očakával, že to bude Brutalista, lebo Brutalista je veľmi pekne natočený, je špecificky natočený na špecifickú kameru. Každý film by si to zaslúžil, lebo ja osobne som veľmi spokojný s filmami, ktoré tento rok boli nominované až na Wicked.
To je film, ktorý tam absolútne nemá čo hľadať. Ja som akože odporca toho filmu, ja neviem, mňa to až tak nebavilo. To by som tam skôr dal Challengers, kde hrala Zendaya, a takisto by som nominoval soundtrack Challengers. Čo sa týka showky, bodaj by Conan bol moderátorom každých Oscarov, lebo zdvihol to na úplne inú laťku ako predošlé roky. Nehovorím, aj Jimmy Kimmel je super a predtým ani neviem, kto bol poriadne. Ale Conan, čo vtip, to som sa akože pobavil, že fakt to bolo konečne na úrovni, že aj šovka bola pekná, aj to pekne začalo. Nebolo to nejako prečačkané, nebolo to príliš zdlhavé, i keď akože bolo, už boli dosť cez čas, za to súrili tých hercov, že nech sa trošku ponáhľajú. Trošku im to Adrien pokazil. Ja som veľmi spokojný s tohto ročnými Oscarmi. Čo sa týka ako celej šovky, tak bola o niečo lepšia ako predošlý rok, lebo predošlý rok už ani neviem, čo tam poriadne bolo. Vybavujem si Ryana Goslinga, jak spieval I'm Just Ken. Bola tam Billie Eilish, tuším ešte, čo spievala, a inak ani neviem. Ale toto fakt, orchester pekne hral, In Memoriam bol vynikajúci, že taký aj dojemný. Akurát očakával som, keďže je veľmi pekné, že kategóriu chodí vyhlasovať herec, herečka alebo niekto z minulého roka, kto vyhral, tak som očakával, že na najlepší film sa tam objaví Nolan. No, ale objavili sa tam nejakí dvaja pre mňa neznámi. Ale tak Nolana nechajme kuchtiť, Odiseu, ktorá verím, že vyhrá ďalší rok. 97. ročník, veľmi, veľmi dobrý. Ja len dúfam, že každý rok to bude lepšie a lepšie. Mohli by trošku ubrzdiť, aj keď tento rok som nemal pocit, že to bolo nejako politicky korektné, že nadržiavali niekomu. Práve, že každý film získal nejakú cenu, takže neviem, ako fakt ja nemám čo povedať v podstate, ja som veľmi spokojný. Ostáva mi teda pozrieť si posledný film I'm Still Here, k tomu samozrejme natočím aj recenziu. A čo sa mi ešte strašne páčilo, a bolo to v dvoch prípadoch, že režisér a neviem či aj herec apelovali na ľudí, moderátor a režisér apelovali na ľudí, aby chodili do kina. Prosím, nech to robí každý herec, nech to robia fakt často. Conan spravil takú vtipnú reklamu na to, že aby ľudia sledovali filmy v kine. Viete si to aj vyhľadať, verím, že je k tomu samostatné videjko. A režisér filmu Anora apeloval na ľudí, aby chodili do kina, aby tam vodili deti, aby proste tam sledovali filmy, pretože je to pravda, tie filmy majú čaro, mágiu a najlepší zážitok v kine. Nikde inde, len v kine. To ja dúfam, že kino bude stále pokračovať, že sa bude vyvíjať k lepšiemu. Je úplne rozdiel vidieť film na veľkom plátne a na mobile. Na mobile nekúkajte filmy, to len fakt vo výnimočných prípadoch. Týmto sa končí Oscarová jazda. Dúfam, že ste sa trošku inšpirovali tými recenziami, ktoré som vydával. Určite vám odporúčam pozrieť si všetky filmy. Samozrejme však ako sa vám budú pozdávať. Nie každému lahodia všetky filmy. Ak je tu niekto, kto sledoval Oscarov, veľmi rád si prečítam váš názor. Ako sa vám Oscary páčili, nepáčili, čo by ste zmenili. Takže šup dole do komentárov sa rozpíšte. A my sa vidíme pri nejakom ďalšom videu, pri nejakej ďalšej recenzii. No a do tej doby sledujte filmy, kvalitné filmy. Žiadne nejaké béčkové somariny. A strich.